frajer. Čo si to povedala? Rád vás poznávam. Ten čo tu chce? Tato. Ty chápeš, že máš len 17? Koľko máš ty? 23. Tak mňa odnesú, však toto je na infarkt. Tacko, toto je Ninka. Ja neverím, konečne som sa dočkal. Rada vás poznávam. Ja už som sa mal, že budeš navždy paliť. Tato. Ale ja sa možno tých núčenec už tak dočkam. Spomalíme, dobre? Vítaj v rodine. Ty kde pracuješ, Denis? Iba Supermanom. Študujem na EUB. Takže o dieťa sa budeme starať my. Ale nikto tu nie je tehotný. Iba že by. Sex až po svadbe, jasné? Jasné. Ty nechceš, aby som bola šťastná. Však máš naviac. Možno, ale ja ho fakt ľúbim. Ja všetko počujem. Ty si pre túto rodinu splnený sen. A to už prečo? Dlhé roky som neveril, že ma ťah na bránu. Táto, A nakoniec si dal gól jak Messi. vieš, že mám radšej Ronalda. Tak najradšej Ninku, nie? No, samozrejme, samozrejme. Ja sa z vás tak teším. Nič horšie sa nemohlo stať. Tu už trošku preháňaš, nie? Ty nezjak tu na mňa. Ja už radšej asi pôjdem. To bude asi najlepšie, čo dneska urobíš. Nie, počkaj, toto vyriešime. Hoď si, aj tak by si bol hanba rodiny. Tak sa tu majte. Díky, tati, už som sa ho potrebovala zbaviť. Kedykoľvek, moje zlatko.